Takže nazdar ľudia, vítam vás z ďalšieho videa. Určite sa pýtate, čo to na sebe mám. Áno, správne, toto je téma dnešného videa. Takže nazdar, vítam vás už druhýkrát dneska a v dnešnom videu vám ukážem môj vojenský pršípoš. Ako už ste si správne všimli, není v mojom obľúbenej farbe AT Digital. Prečo? No, je to z logického dôvodu. Keď hráte CQB z AT Digital, určite v CQB pršať nebude. Iba keď hráte v nejakom inom CQB, ale tam sa môže zísť aj toto. Je to vlastne v podobnej, takto vám to dám farbe, ako bývajú nemecké maskače, iba že trošku je to inak. Sú také isté aj gate. No tak vrhneme sa na to, ideme hneď z hora. Tuto hore hneď vzadu je kapucné, je takto zholované, iba odipsujete, dáte si ju na hlavu. Všetko je to robené z takéhoto tvrdšieho materiálu. Tuto máte takto límec. Na rukách nič takto nemáte, iba tuto gombiky. Hej, takto si to môžete pripnúť, aby ste to mali menšie. Inak tu nič není. Takto akože, tuto sa to, je to na zips a potom ešte na gombiky, zo spodu sa to dá stiahnuť. Silva to radšej nemohol, na minulom pršípoši sa mi to roztrhol kompletne. Fuj, som skoro zadusil vlastnou slinou. Tuto ďalej, keď pôjdeme, takto zdvihnete, aby vám tam nenapršalo. Takto to zdvihnete a idete dole. Máte tam dosť veľké vrecka, ktoré idú niekde až tu a tu. Chrbát, ako vidíte, je nejaký takýto. Ale žiadne vrecka tu hore. OK, takže to rozopneme, lebo je v tom dosť teplo. Znútra je to robené takouto farbou a je to prešité a zlepené. Keď sa dám takto dole, tak môžete vidieť, že tuto je to takto vyfutrované, tu sa to dá zavesiť a je to takéto. Gate sú riešené tak, že tento pršípoš by mal byť o jednu veľkosť väčší ako som ja, ale zdá sa vám byť viac väčší, že? No je to z toho dôvodu, že gate by pôvodne mali byť vyťahnuté niekde tu, že keď niečo robíte a tak, mali by byť gate poslané si takto. V gaťach není vrecka, sú tam takéto otvoríte a tam hneď máte vrecka z druhých gatí a tiež sa to takto zavrie aj na druhej strane. A inak, keď sa vám chce dať čúra, tak budete musieť trošku zmoknúť, musíte si to akože stiahnuť dole, lebo nie je tu žiadny otvor ani nič, teda čo som zatiaľ zistil, nie. Na zadku je to zosilnené, nie, to som zapomínal. Tak to není, tuto je guma taká, trošku ma tlačí v boku, ale to nevadí. Už tu žiadne nič zosilnené není ani nič, ale dole takto máte, si to zase zopnete. Je to dlhšie než moja noha, ale z toho dôvodu, aby sa to dalo dať pekne do kanát. No vlastne je to v takomto púzdre, pekne sa to tam dá poskladať. Ja som s týmto pršípošom spokojný, využil som ho veľakrát, len problém je to, že môžete zatrhnúť a roztrhnúť, už sa to stalo v CQB v polootvorenom priestore. No to je bolo všetko z tohto videa, rád som vás videl, určite vy mňa tiež, ale nie. Prosím, nehejtovať, radšej napíšte nejaké názory dole do komentárov, alebo čo budem točiť, lebo už mi dochádzajú nápady. Všetko toto oblečenie sa dá zrolovať do takýchto roliek dvoch, dáte to dnu, ja to nosím vždy, ale vždy, keď idem na akciu, nech idem kdekoľvek, tak to nosím. Keď idem na nejakú krátku hodinovú, dvojhodinovú akciu a vidím na nebi, že je slnečno, tak to neberem, ale keď idem na celodennú, už to radšej berem. Dá sa to zmestiť, toto stalo 16 €, práve som sa pozrel, 15,99 a to je všetko, takže nazdar.